Vítajte v podcaste o inteligentnom investovaní. Moje meno je Juraj Hrbatý a spolu s Radom Kasíkom a ďalšími kolegami rozoberáme témy, ktoré sú pre nás vášňou. Finančné vzdelávanie, šetrenie a investovanie sú na Slovensku ešte stále pomerne neznáme témy. Ale my vo Finaxe nimi žijeme každý deň. Posledných 20 rokov som strávil hľadaním najlepších finančných riešení pre každodenných ľudí. Tento podcast je snahou využiť získané vedomosti a ušetriť roky tápania každému, kto chce žiť pokojnejší život vďaka dobrému finančnému zabezpečeniu. Ak sa vám tento podcast páči, môžete si vypočuť aj ďalšie diely na stránke finax.eu/blog. Vítam vás pri počúvaní a sledovaní dnešného podcastu. Dneska sme si prvýkrát do nášho Finax podcastu zavolali externého hostia a vítam tu v štúdiu Tomáša Pieružeka. Ahoj, Juraj. Tomáš, ty si človek, ktorého som ako prvého v podstate na Slovensku zaregistroval, že sa venuješ téme finančnej slobody. Veľa ľudí možno ešte na Slovensku nepozná vôbec, že aká finančná sloboda v Amerike. Je to v podstate skratka FIRE, Financial Independence, Retire Early. Skús nám možno niečo povedať troška bližšie, že čo je, o čom je to tá finančná sloboda? Z môjho pohľadu tá finančná sloboda je možno až taká druhorada. Ja to, čo sa snažím vždy hovoriť, je, že to prvorado by mala byť osobná sloboda toho človeka. A finančná sloboda z môjho pohľadu je len jeden zo spôsobov, ako sa k nej dostať. Čo ja rozumiem pod osobnou slobodou je niečo, že môžem robiť alebo robím to, čo ma baví, robím to s ľuďmi, s ktorými to chcem robiť, vnímam v tej mojej práci alebo to, čo robím, nejakú náplň, akože dáva mi to nejaký zmysel, že nerobím to len tak, no a mám nejakú časovú flexibilitu. No a z môjho pohľadu ten môj postup bol taký, že ja som sa snažil dosiahnuť najprv finančnú slobodu, aby som potom v podstate mohol robiť to, čo ma baví. No a ak sa pýtaš na to, že čo je pre mňa finančná sloboda, tá technická definícia veľmi jednoducho je, že ak tvoj pasívny príjem ti pokrýva všetky tvoje náklady. To znamená, že všetky tvoje investície ti vygenerujú dostatok pasívneho príjmu na to, aby si v podstate nemusel chodiť do práce, ak by si nechcel. To možno, s čím ja mám iba trošku problém pri FIRE je tá druhá časť, to retire early, pretože mnoho ľudí si myslí, že potom, už keď dosiahnem tú finančnú slobodu, že musím odísť do dôchodku. Ale to tak vôbec nie je. Tá finančná sloboda v podstate ti len umožňuje robiť to, čo si vždy chcel, pretože peniaze už v zásade nie sú nejaký problém. Možno tak na približenie spomenul si nejaký pojem pasívny príjem, čo je... Vedel by si možno troška lepšie vysvetliť tú definíciu, lebo možno nie každý náš poslucháč vie, čo to presne znamená. Jasné. Pasívny príjem je príjem, ktorý je oddelený od tvojej aktívne vykonávanej práce. To znamená, že tento príjem by ti mal chodiť bez ohľadu na to, či ty chodíš od rána do večera do nejakej práce, alebo nie. Ja keď hovorím o pasívnom príjme alebo o investičných triedách, tak hovorím o takých troch základných. Akcie, nehnuteľnosti a biznis. A každá z týchto investičných tried má svoje špecifika. Niektorý pasívny príjem z niektorých z týchto napríklad z akcií môže byť veľmi, veľmi pasívny. To znamená, že v zásade nemusíš nič robiť, len si zostavíš to konkrétne portfólio a v zásade buď žiješ či už z dividend, alebo potom z nejakej 4% safe withdrawal rate. Uh-huh. Ale na druhej strane napríklad nehnuteľnosti už sú trošku aktívnejšie, ako predsa len to množstvo práce, ktoré musíš vynaložiť, je trošku väčšie, aj keď samozrejme dá sa to nastaviť tak, aby boli taktiež veľmi, veľmi pasívne. Takže ak tieto investície si optimálne nastavíš a nastavíš si procesy, tak vieš týchto tvojich investícií dostávať v zásade bezpracný príjem. A toto je niečo, čo ja volám pasívny príjem. Okay, ako to bolo možno v takom tom tvojom prípade, že ty si v podstate začal túto filozofiu nejako viacej naplňať v momente, keď si bol v bode nula, alebo možno už si začal nejaký pasívny príjem mať a teraz si vlastne zistil, že aha, že ja už som finančne slobodný. Bola to asi taká kombinácia. Ja som o nejakom FIRE a Financial Independence, o tom som zistil až neskôr, ale nejak, odkedy som si prečítal prvýkrát knihu, ktorú vidím aj tuto u teba hore, Bohatý otec, chudobný otec, tak mne nejak v hlave ostalo to, že aktíva sú je niečo, čo mi vklada peniaze do môjho vrecka alebo do mojej peňaženky
a pasíva sú niečo, čo mi tieto peniaze z nej vyberá. Tento koncept nejak stále som mal v hlave a vždy som rozmýšľal, keď som čokoľvek išiel kupovať, že či je to pasívum alebo aktívum. Netvrdím, že som kupoval iba aktíva, to určite nie je pravda, ale vždy som bol v situácii, že som z tej mojej výplaty dokázal niečo ušetriť. To som asi mal nejak vrodené alebo od rodičov vštepené, že takú tú frugality alebo takú tú hospodárnosť. Tu som mal tak nejak vždy v sebe, takže vždy som dokázal ušetriť čas svojej výplaty. No ale tá otázka bola, že čo s tými ušetrenými peniazmi. No a keď som sa pozeral okolo mňa, tak ľudia míňali na pasíva. Vedel som ten rozdiel medzi aktívami a pasívami, ale to, čo som nevedel pochopiť, je, že ako teda z tých aktív, akože ako vytvoriť ten pasívny príjem. No a vtedy ja som sa dostal, v zásade sme sa sťahovali z toho môjho prvého, z toho prvého bytu, ktorý som kúpil, a tá otázka bola, že či ho prenajmem alebo predám. A aj keď som netušil, že ako to funguje, prenajom nehnuteľnosti, tak som sa rozhodol, že skúsim to teda prenajať. No a keď som ho prenajal, tak mne prvý mesiac, čo mi prišli peniaze na účet z toho nájomného, ja som v podstate nič nespravil a tie peniaze mi prišli. No a to bol taký okamih, kedy ja som si uvedomil, že aha, počkať, veď toto je ten pasívny príjem, o ktorom ten Kiyosaki rozprával, a toto je ten príjem z tých nehnuteľností. Takže takto som nejak začal nad tým uvažovať, no ale to ešte bolo ďaleko, veľmi ďaleko od nejakej definície finančnej slobody, alebo že by som vôbec rozumel, že od čoho finančná sloboda závisí, aké sú tam parametre, ale k tomu som sa dostával až postupne, keď som sa učil viac a viac. Veľa ľudí na to v podstate, aby dosiahlo tú finančnú nezávislosť, tak muselo sa veľmi zamyslieť nad tými svojimi príjmami, výdavkami, možno čo najviac osekať tie výdavky, prípadne zamyslieť sa nad tým, ako zvýšiť tie svoje príjmy. Musel si ty možno v rámci tvojej cesty k tej finančnej slobode riešiť tú cestu tých výdavkov, možno nejako drasticky si ich znižovať, alebo proste, alebo to bola len taká tá prirodzená, možno tá hospodárnosť, jak som ty nazval. Dobre, začnem tak trošku zoširšia. Ja keď som pôvodne si nastavoval nejaký môj taký cieľ, tak môj cieľ bol mať 10 000 eur pasívny príjem. Keď som si spočítal, koľko nehnuteľností... Ročne. Mesačne. Mesačne, aha, hej. Dobre. To bol môj taký veľký cieľ, ktorý som si stanovil, a spočítal som si, koľko nehnuteľností na to budem potrebovať. Začal som postupne tie nehnuteľnosti kupovať. Ale stále som mal pocit, že nejak sa, akože hýbem sa k tomu môjmu cieľu, ale nejak veľmi pomaly. No a vtedy, vzhľadom ako sa hovorí, že keď je žiak pripravený, tak učiteľ sa objaví, tak sa objavil. A ja som úplne náhodou išiel na jeden taký kurz alebo prednášku, neviem ako to mám nazvať, jedného človeka, ktorý, ja som si myslel, že to bude o tom, ako žiť v Thajsku zo 400 eur mesačne, ako skrátka tam môcť odísť s takýmto nízkym pasívnym príjmom a žiť tam pekným životom. No len tá prednáška sa postupne skôr posúvala do toho, že či peniaze sa rovnajú šťastie. A že koľko vlastne peňazí človek potrebuje na to, aby mohol žiť šťastný život. A že čo sú vlastne také tie kľúčové parametre, od ktorých závisí ten šťastný život. No a to, prečo o tom hovorím, je, že ten človek mi povedal jednu zaujímavú vec. Že on mi povedal: Tomáš, ja momentálne žijem z 200 eur mesačne. Vrátane stravy, ubytovania a tak ďalej. Netvrdím, že ten jeho prístup bol úplne štandardný. Žiť v dodávke, kúpať sa, teda sprchovať sa vo fitku a podobne, asi nie je úplne predstava každého, ale to, čo sa ma on spýtal, to, čo mne nejak ostalo v hlave, bolo to, že ak by som dokázal nejak výrazne znižiť svoje náklady, tak ja sa viem finančne slobodným stať o mnoho skorej, ako keď, až pokiaľ by som mal čakať na tých 10 000, ktorých som si ja nejak vysníval. No a vtedy, tu už sa dostávam k odpovedi na tvoju otázku, vtedy som sa dostal k tomu, že začal som sa pozerať na všetky moje výdavky. A ja som v tomto trošku možno extrémny, že ja keď sa rozhodnem, že do niečoho idem, tak do toho idem po hlave. A osekal som na kosť komplet všetky výdavky. Kompletne všetky výdavky, vrátanie telefónov, internetov, predplatných, subscriptions, knihy, vzdelávanie, strava, ubytovanie, kompletne všetko. Fakt je, že som sa dostal na savings rate niekde na úrovni 80%. To znamená, že... Z tvojich príjmov si dokázal 80% ušetriť a žil si len z 20% a z tých ušetrených 80% si niekde ich možno investoval, aby ti vytvárali ten pasívny príjem. Presne tak. Teraz
vôbec netvrdím, že toto bol ten najlepší prístup. A keď to človek, ako je to veľmi dobré cvičenie v takej skromnosti a v takom jednoduchom živote, ale počase mi začali niektoré veci výrazne chýbať. To, čo ale dôležité je povedať, je, že niektoré veci, ktoré som osekal, mi vôbec nechýbali. A vtedy som ja začal chápať rozdiel medzi tým, že ktoré výdavky sú pre mňa naozaj dôležité a zlepšujú môj život a robia môj život takým šťastnejším, a ktoré sú výdavky len také, že ich mám len preto, že skrátka majú všetci okolo mňa. A tak išiel som nejak s davom a kupoval som si tie veci aj ja. Takže bolo to také veľmi dobré aj pre mňa poučenie, že čo áno, čo je dôležité a čo nie. Mne sa tá cesta tej finančnej slobody hrozne páči. Ja som si v poslednom čase aj nejaké knižky už o tom prečítal. A áno, ako keby, že jedna možnosť je, sú aj nejaké ako keby, že drastické zníženie tých výdavkov, ale strašne veľa sa hovorí o tom, že v podstate najprv by si si mal uvedomiť, že čo sú pre teba tie najdôležitejšie hodnoty, že začal si aj ty tým, že si si povedal, ale neviem, prípadne nejaké knižke bolo, že skúsi dať dole, napísať na papier, čo sú pre teba tie najdôležitejšie veci, že začal si aj ty od takýchto basic alebo základných vecí? Nezačal, ale asi som mal. A ten môj taký postup na tej ceste k finančnej slobode, ja len v skratke, ja som v podstate stal som sa finančne slobodným v 37. Ja som si zobral pol roka kvázi voľno z práce, kde som pracoval. A mal som takú možno predstavu, že už ostanem na tom finančnom dôchodku navždy. Len ten problém nastal asi po 3, možno 4 mesiacoch, kedy ma prepadla jedna strašne zvláštna myšlienka, a síce, že mi začala chýbať práca. A ani nie taká, že je jednoduchá práca, ale ozaj, že komplikovaná práca, užitočná, skrátka vyslovene to, čo som predtým možno nejak ako tak nejak zatracoval, že to je ale zlá robota, tak teraz sa mi to zdá, teraz mi to prišlo, že wow, že toto by som ozaj, že mi to chýba v živote. No a ak by som to robil ešte raz, tak určite by som začal tým, o čom hovoríš. To znamená, že aké sú hodnoty človeka, to znamená, že čo je pre neho naozaj v živote dôležité. A až potom by som stával ten finančný plán okolo toho. To znamená, že ak chcem žiť nejakým spôsobom, ako viem žiť týmto spôsobom čím skôr, bez hľadu možno až na to, že či sa stanem finančne slobodným skôr, či o 5 rokov neskôr, z môjho pohľadu to je až skoro druhoradé. Neskoro, to je druhoradé. V prvom rade je nastaviť si ten život alebo optimalizovať si ten život tak, aby to bol dobrý život. A samozrejme tie financie k tomu patria. Mať tie financie stále pod nejakou kontrolou, a ak tieto dve veci fungujú, tak človek sa stane finančne slobodným skôr či neskôr. Ale v zásade ho ten čas až tak netrápi, pretože žije taký dobrý život. Aká je možno taká hranica podľa teba, že ten bežný človek by mal dneska na Slovensku dokázať vyžiť možno, ok, ťažko sa to hodnotí, že niekto žije možno na východe, možno v nejakom menšom meste, možno, alebo niekto žije naopak v Bratislave vo väčšom meste. Koľko je, ja neviem, akože, aká je tá suma, alebo ja netuším, hej, že ja tiež začal som možno tú cestu troška a začínam znižovať tie náklady, aj sa venujem to v nejakých našich blogoch, ale kam sa vlastne môžem dostať, že za akú cenu, za 1000, za 500 eur sa dá vyžiť, hej? Neviem, možno taká nejaká predstava. Dá, ale ako hovorím, z môjho pohľadu toto by možno ešte predtým, než odpoviem na tvoju otázku, jedna vec, ja keď hovorím, že som mal savings rate 80%, mnoho ľudí mi na to povie, ale ja nechcem žiť ako mních z rýža z fazule. Keby si porovnal môj životný štýl vtedy, keď som mal savings rate 80% a životný štýl ľudí okolo mňa, mojich kolegov, nespoznal by si rozdiel. Ja som chodil na dovolenky, my sme bývali v peknej novostavbe, chodili sme do reštaurácie, do kín. To, čo tým chcem povedať, savings rate 80%, ak máš príjem 1000 eur, je problém. Ak máš príjem 10 000 eur, je to asi veľmi jednoduché ušetriť 8000 z toho. Druhá vec, to, čo som ja sa naučil postupne, je brutálne optimalizovať. To, čo bežného človeka stojí 100 eur, ja to viem získať za 25 až 50 eur.
tie spôsoby, ako na to, ako na dovolenky, ako na kupovanie veci, ak si potrebuješ niečo kúpiť a tak ďalej. Je to o optimalizácii tých tvojich vynaložených peňazí, aby skrátka si za rovnakú sumu dostal dvoj až trojnásobnú hodnotu. No a ten tretí bod je ten, že ja som nasmeroval tie výdavky iba do kategórií, ktoré boli v súlade s mojimi hodnotami. Takže som prestal míňať na také úplné zbytočnosti, ktoré mi vôbec nejak nezlepšovali život, ale nasmeroval som to všetko práve do tých vecí, čo som mal tie moje hodnoty od 1, 2, 3 a 4, 5. Dobre. Máš rodinu. Samozrejme, ak sa chceš vydať možno na takýto spôsob života, vždycky na to treba rozhodnutie asi oboch. To znamená, že mal si podporu v manželke v takomto spôsobe získa alebo dosiahnutia tej finančnej slobody? To je veľmi dobrá otázka a poviem len jeden príklad. Je väčšinou, keď za mnou príde niekto na konzultáciu, väčšinou to býva chlap, väčšinou má buď partnerku alebo manželku a začne mi rozprávať. Tomáš, ja chcem investovať do nehnuteľnosti, potom rozmýšľam nad akciami, nad týmto biznisom, idem znižovať výdavky. Keď mi toto všetko vychrli, ja mu poviem, počkaj, stop, zastav, na sekundu zastav, odpovedz mi na prvú základnú otázku. Vie o tomto všetkom tvoja manželka a je s tým v súlade s tým, čo si ty navrhol? V 99% prípadoch je odpoveď nie. A tu sa dostávam k odpovedi na tvoju otázku. Ja som bol presne taký istý, to znamená, začal som sekať náklady, znižovať a tak ďalej a ona nechápala, že čo sa deje, že prečo zrazu z nejakého komfortného životného štýlu, teraz zrazu prechádzame týmto. A to, čo ja odporúčam všetkým, je predtým, než sa na túto cestu kdokoľvek vydá, musí mať tú svoju partnerku na svojej strane alebo manželku. Ak tú na svojej strane nemá, potom je to obrovský problém. Potom to smrdí už rozvodom a obrovskými konfliktami. Takže a ten spôsob, že ako tú manželku alebo partnerku presvedčovať, v podstate ja som sa mojej manželke snažil ukázať, že akým životom by sme mohli žiť, ak by sme sa dostali, ak by sme spravili teraz pár obmedzení alebo pár vecí by sme zmenili teraz, akým životom môžeme žiť za 5, 6, 7 rokov. A začalo to, trvalo to dlho, samozrejme, to každému trvá toto preobrodenie relatívne veľa času, ale určite to stálo za to. Teraz v zásade my nejaké zásadné konflikty v tom, že prečo žijeme tak, ako žijeme a čo sú naše hodnoty, nemáme. Ty si na Slovensku známy ako bloger, mal si blog Realitný investor. Dá sa povedať, asi si teda viac mal vzťah k tým realitám, to znamená, že ty si vybudoval ten pasívny príjem hlavne na realitách? Ja, áno, keď som ten základ môjho portfólia, áno, bolo v nehnuteľnostiach, aj stále je. Na tom som si ja do určitej miery vybudoval ten pasívny príjem, ktorý mi pokrýva náklady. Ale postupne som začal sa pozerať aj na investičné triedy ako akcie a biznis, pretože som vedel, že skrátka stavať všetko na jednu kartu, na nehnuteľnosti, môže byť trochu riziko. Že ak by sa náhodou s tými nehnuteľnosťami niečo stalo, a napríklad teraz už tie nehnuteľnosti sú tak drahé, že ja by som ani asi nevedel nájsť nejakú zaujímavú investičnú príležitosť, určite v Bratislave, Košiciach a týchto väčších mestách, tak som chcel vedieť alebo poznať, ako fungujú investovania do iných týchto investičných tried, ako akcie alebo biznis. Takže postupne som sa posúval aj do týchto iných tried. Tvoje portfólio, to znamená, okay, čiže máš možno asi aj nejaké akcie, ale gro ešte stále sú tie nehnuteľnosti. V zásade dobrý nástroj. Vy v podstate s Marianom Hlavačkom ste teraz si povedali, že chcete celú tú tému tej finančnej nezávislosti troška viacej propagovať na Slovensku. Nás hneď v prvom momente, možno to podľa mňa do mesiaca, ak ste tú stránku založili, tá vaša stránka veľmi zaujala a veľmi sa mi páči, že niekto sa vôbec touto cestou vydal. Môžeš nám niečo troška povedať o tom projekte Smart Life? Ja keď som, ako si spomínal, začal písať Reality Investora, tak ja som vedel, že tá stránka je fajn ako taký začiatok, ale mala dva problémy. Ten prvý bol, že ako si spomínal, ona bola veľmi orientovaná na nehnuteľnosti a priťahovala hlavne týchto ľudí. No ja som vedel, že nehnuteľnosti absolútne nie sú vhodným nástrojom pre všetkých ľudí. A ja som to zisťoval veľmi rýchlo, pretože chodili za mnou na konzultácie ľudia, živnostníci, podnikatelia, ktorí mali minimálny príjem a v zásade banka im žiadnu hypotéku by im neschválila.
Takže a pre týchto ľudí, skrátka ten môj plán, ktorým som išiel, ja vôbec nefungoval. Takže vtedy ja som sa začal zamýšľať alebo pozerať na to, že aké sú tie iné cesty. No a tých ciest k finančnej slobode je skoro nekonečné množstvo. Ale iba jedna je vhodná pre toho daného konkrétneho človeka. A preto my sme vlastne založili Smart Life, pretože ja som chcel vytvoriť stránku, ja to volám, že je to univerzita osobných financií. To nie je, tento projekt my sme nezakladali pre takých tých začiatočníkov alebo ľudí, ktorí nevedia, ako používať internet banking alebo kreditnú kartu. Je to skôr tá vysoká škola, kde tí ľudia v podstate dostanú jednak osobný mentoring odo mňa, to znamená, že ja s nimi prejdem tú ich cestu a nastavenie toho plánu, ale taktiež tam nahrávame kopec veľmi podobných takých edukačných videí na rôzne témy, hlavne ale s témy ako biznis, aj akcie, napríklad aj s Norom Nepelom, ktorý s vami taktiež spolupracuje. Takže toto všetko sú veci, ale ako hovorím, je to z môjho pohľadu, my sme chceli vytvoriť univerzitu, nie základnú školu ani strednú školu. My máme veľmi podobný názor v tom, že v podstate taká tá všeobecná finančná gramotnosť strašne na Slovensku chýba, že takéto finančné povedomie tých ľudí je veľmi nízke. Je to ťažké vlastne dostať sa na takú tú úroveň možno tých bežných ľudí, keď nahrávate tie videá, aby tomu ľahko porozumeli a možno vydali sa tou cestou, ktorú vy by ste chceli, aby teda nasledovali? Je to veľmi ťažké, ako možno máš aj ty tú istú skúsenosť. Je to veľmi ťažké, ale tá skupina ľudí, ktorí chcú, ale nevedeli ako, respektíve kde, podľa mňa momentálne už majú o mnoho viac možností, kde nájsť informácie v slovenčine o tom, že ako ďalej. Či už je to investovanie do akcií, či už nehnuteľnosti, či už o finančnej slobode. Takže postupne sa to dostáva k tým ľuďom, ale stále ono to závisí od toho daného človeka. Ak ten daný človek chce, tak si tie informácie vie nájsť. Ale je to stále veľmi ťažké. Ako nahrať video je jedna vec. A toto je dôvod, že prečo my sme vlastne ten program Smart Life nastavili tak, že je to kombinácia takého všeobecného vzdelávania a osobných konzultácií alebo osobného mentoringu, je, že niekomu pasívne niečo ukázať je fajn, ale častokrát tí ľudia potrebujú vyslovene chytiť za ruku a ukázať, že týmto smerom, že pre teba, ja neviem, sú vhodné akcie alebo pre teba nehnuteľnosti a ty sa pozri na svoje výdavky a ty máš nízky príjem. Takže taký tento handholding je veľmi náročný, hlavne časovo, ale verím, že to je tá cesta vpred, respektíve tak sme si to zvolili. Aká možno veľká miera je tam aj takých nielen všeobecných videí, ale že aj možno osobných konzultácií, čiže na čo kladiete dôraz? Ako ten program je postavený momentálne hlavne na tých osobných konzultáciách. Ja s ľuďmi vytváram na začiatku, volá sa to osobný plán finančnej slobody, kde s ním kompletne prejdem všetky príjmy, výdavky, aktuálne investície a tak ďalej. A nastavíme spolu taký, že čo ďalej? Čo je tá priorita pre teba, na ktorú by si sa mal začať pozerať? Je to príjem, sú to výdavky, je to investovanie, je to nejaká ochrana pred katastrofami. Takže na tomto je to postavené. Tie videá samozrejme a ten edukačný materiál, ktorý tam je, je už taký doplnok, ale tie témy sú veľmi zaujímavé. Teraz napríklad posledné témy boli investovanie do rekreačných apartmánov, čo je teraz veľký boom. Teraz krátka všetkých zaujíma, ako investovať do týchto apartmánov. Myslíš na Slovensku či vo svete? Na Slovensku. Okay. Na Slovensku Tatry, Donovali a tak ďalej. Je to veľký boom teraz, pretože sa toho veľa stáva. A to aj tak nejak hovorí o tom, že kde v cykle sa nachádzame, že asi sme v tom ekonomickom cykle už dosť ďaleko, lebo toto je zvyčajne taký prejav, že už ľudia nevedia, kam dávať peniaze. Tak sme zavolali človeka, ktorý sa tým živí, ktorý investuje do takýchto apartmánov a vlastne vysvetlil alebo hovoril o tom, že čo presne, ako to funguje, aké sú tam rizika a tak ďalej. Takže toto je typ videí, ktoré nahrávame. Cítiš dopyt na Slovensku od ľudí, že by chceli získať tú finančnú nezávislosť, že naozaj je už tá spoločnosť tak ďaleko, že sú tu ľudia, ktorí chcú ísť, ja hovorím, že do dôchodku, ale chcú získať tú finančnú nezávislosť v 30-40 rokoch? Čím ďalej, tým viac. Priznám sa, že keď som začínal môj pôvodný blog, tak tých ľudí bolo relatívne málo a bolo to niečo úplne neznáme.
ale ako sa začali tieto informácie šíriť či už od vás, alebo aj od iných blogerov, ktorí píšu o tých financiách, tak ten dopyt tých ľudí je vyšší a stále viac a viac. Ja som častokrát prekvapený, keď mi napíše 23-ročný človek, ktorý je ešte na vysokej škole a hovorí: Tomáš, čítal som tie veci, čo píšeš, a videl som sa na cestu k finančnej slobode. Oveľké 22 rokov, čo by som ja za to dal, keby mne niekto v 22 povedal všetko to, čo ja už teraz vlastne hovorím ľuďom. Takže ja verím, že sa to mení a podľa mňa tá vlna príde, ako ak začala v Amerike a teraz je to tam niečo ako skoro mainstream téma, čo sa týka financií. Tak ja verím, že na Slovensku je to tiež otázka času. Fakt ale je, že koľko 80% všetkých investícií, čo ľudia majú, sú na terminovaných účtoch. Takže priestor tam je stále podľa mňa dosť veľký. Mňa nakopla v tejto téme v podstate knižka, ktorú som si prečítal o tej finančnej slobode a rozhodol som sa, že je to cesta, ktorú sa chcem asi nie tak drasticky, ale možno ako keby, že viacej tak step by step vydať. Sú nejaké knihy, ktoré by si ty odporúčal? Možno, ešte možno iba na to, ono to možno doteraz vyznelo tak, že tá jediná cesta k finančnej slobode je cez drastické zníženie výdavkov, ale to vôbec nie je pravda. Ako tých ciest je nekonečne veľa. Jedna je napríklad, že zvýšenie príjmov, alebo o mnoho efektívnejšie investovanie. Takže tých ciest je veľa, každému sa dá našiť ako veľmi špecifická cesta. Čo sa týka kníh, ja možno by som aj neodporúčal knihy, ale skôr sú to blogy, ale väčšinou sú to po anglicky písané blogy. Hej, to je pravda, že po slovensky, že to je vaša veľká výhoda, že my v podstate celý ten obsah a celú tú prípravu dokážete tým ľuďom dať v slovenčine. Takže tie blogy, ktoré sú ako... Ten, ktorý mňa najviac nakopol, je MrMoneyMustache.com, alebo je to Early Retirement Extreme, ale tento Early Retirement Extreme, to je v podstate niečo akoby taká biblia finančnej slobody, ale to je tá extrémna verzia extrémneho znižovania výdavkov. Mr. Money Mustache je skôr taký ten mainstream, že nemusíte až tak extrémne ísť tými výdavkami dole, ale nerobte hlúpe rozhodnutia. Ja som si prečítal v podstate takúto knižku Playing with Fire ako taký úvod. Je to také možno veľmi lightovo popísané. A myslím si, že to je taký dobrý začiatok, že vlastne začal som veľmi v hlave o tom rozmýšľať. Ja som si povedal, že to možno zmenil môj pohľad trošku ako keby myslenie na to, čo v živote chcem a chcel by som dosiahnuť. A určite ako keby aj vám všetkým odporúčam si možno niečo o tom pozrieť a myslím si, že tvoja stránka smartlife.sk alebo smart-life.sk je vhodným spôsobom, ako začať. Takže ja veľmi pekne ďakujem Tomášovi Pieruškovi za dnešný rozhovor a želám ti veľa šťastia a úspechov, aby sa vám podarilo čo najviac Slovákov možno dotiahnuť na tú cestu tej finančnej slobody. Ďakujem, myslím, že pracujeme na rovnakom cieli, takže budem držať palce aj vám a budem rád, keď to vyjde. Takže ďakujem, dovidenia. Ďakujeme, že ste s nami ostali až do konca. Naše podcasty nájdete na Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify a na stránke finax.eu/blog. Nájdete nás aj na Facebooku ako Finax Inteligentné investovanie.